Čaute dámy a páni, pri ďalšej náloži zombie šlamastiky. Minulý diel sme boli v meste lásky do Paris. Teraz sa pozrieme do Sakrifice. Neviem o čom je to, ale tipujem, že... Lukáš, nebudem to musieť točiť. Na dvakrát nebudem to musieť točiť, pretože tento level je celkom krátky a budeme tam mať tiež normálny záhuč. Dáme zase snadná, pretože podľa mňa či už dá snadnú alebo normálne, je to asi to isté, či zahájime hru a charakter máme náhodný. End of the line, let's move. Hey Bill. I think I might have missed the finer points of your plan. Takže dámy a páni, máme tu nový tým. No, čo ide? Ideme sa tu vybaviť. Toto sa mi moc kecajú. I'll go find us a boat, man. I'll come back and pick you up and carry you there. I'm going. Let's do it. A neviem, z akého dôvodu mi to teraz neukázalo. To už nevadí. Ale máme tu hneď takto z príchodu zombáčikov. O, bezbolku. Chcem tu bezbolku, nechcem ju. Ja rač strila zombákov dole. Dole, zombáci, dole. A inak, dámy a páni, neviem, či som vám spomínal, ale po tejto sérii sa hodlám rozohrať hru hororovou atmosférou The Somash. S českým dubbingom. Samozrejme, zase nemám nabité. Českým dubbingom, čiže skvelá, fantastická hra, vynikajúci príbeh, neskutočný príbeh a môžem povedať, že tú hru budete milovať. Au. Kamo, to je ako vážne, ja si musím dávať na tie náboje bacha, lebo toto nie je možné. Čavec, holky, čo tu máte? Dobre, ukáž. Jaro, večerali ste, áno. A ináč, toto je už druhá mŕtvolka, čo sa nepremenila na zombáka v tejto hre. To som si až teraz všimol, už je tu druhá mŕtvolka. Prvá bola tam, keď sme boli v tom prístave, či čo to bolo. A druhá mŕtvolka je tuto. No tak, a ideme sa teda pobaviť. Kámo, kde je ten šmeň? Počujem Chuckyho, ale nevidím ho. Zase klasika, ten šmeň zase vyskočí od toho, kde on... Najmenej budeš čakať, a to by som akože nerád zase. Čau, schovaný, neschovaný, idem. Počkaj, toto chcem skúsiť. Vypálim zombákov nejakých? Nevypálim zombákov. Devou, jasne, toho smrada nikdy nevidíš. Bada veľký skočí do úsnov. No není, dobre dámy a páni. Počkaj, tu bola tá plúvajúca lady, som ju tu videl. Sa tu schovávala. Dobre som si myslel, že tu tá ona hnusačka je. Zešol by sa mi paj bomba, alebo voláky. Molotov koktejl. Máme nový samopal a ideme ďalej. Kámo, tento jak slidov, hej. Kámo, ten charger, jaký blbý, hej. Šani, dole, ja sa nehrám. Schovávajú všade zombáci, bože, to je na lôž. Máme niečo? Nemáme tu. Čo tu schovávate dobrého? Môžem sa pozrieť. On... Ojmi... Jojknú zbraň? Kde si? Nestihol. Nestihla? Fajn. To sa mi... A to sa mi len zdalo. Ja, že padajú výsad... Výsadkári voláky. Áá, máme tu hordu, no poďte. Dobre, ty sú moji. To bol smoker tu ležal, fajn.
Nestihol ma hitnúť, nevadí. Pozri, ten šmej dostane do chrbta a ešte ti skočí do ksichtu. Ja tiež už len to šmej... Oh, boomer! Fajn, akurát mi došiel do rany. Mám, ale... A Charger je môj, ja nechcem. Nechcem katanu a... Otevšte dveže vagónu a prečo by som to jako mal robiť? Lebo viem čo ma tam... Viem čo ma tam čaká a nebude to nič pekné. Aspoň pre zombákov. Pre zombákov to nebude nič pekné. There's a boat. Francis, you do know what a sailboat looks like, right? Quiet. Na boj máme. Dobre, dole, máme čisto, zoberiem si náboje, fajn. Dámy a páni, vôbec nebudem prekvapený, keď tu zaučím, pretože blíži sa nám myšia nálož, takže uvidím. Dobre, dole. Fajn. Kde ideme? Dobre, toto dole, hovorím. Čo je? Tak toto som, tento glitch som vôbec nečakal, že sa stane. No nič, ale máme otvoriť vagón, takže... Stan se vôle Boží. Stan se vôle Boží a mizím. Dole. Kámo. Kámo, do tú polovu som si našol. Aj, náboj mi dochádzajú, všetci idú po mne. Chcel, ale nemám náboj, musím si zobrať náboj. Fajn, máme kľud, tak toto som rýchlo vybavil, ale doplníme náboje ešte a... Počkaj, kde boli? Dobre, nabite si celý tým, lebo budeme to potrebovať. Bože, ten Chucky, jaj! Kámo, jeho furt dočuješ, ale nikdy ho nevidíš. Kámo, jakú dostal nálož teraz? Aha, Chucky letí vzduchom! Uj, jak capol dole. Grenades here. Hey Bill, your sailboat smells like shit. Víš čo by ma zaujímalo, otvoril som len jedny dvere a to bolo toľko tých oných. Máme tu niečo, nemáme. Ale ja by som chcel skúsiť toto. Kámo! A preč? Preč? No nič, je vás tu nejako moc, spravíme to takto. Aha. Kde bol? Fajn, tu sme to vyčistili. Jako tak, ale... Ešte tu máme. Zombákov? Kámo, padať v lúfte, to by som nechcel. A kde som ja videl ešte tú slizáckú onu? Hen tam bol, ale tam by som sa teraz akože vracať nechcel, pretože tam to bude divoké. No nič, prešme, ideme ti to budovy, čo sú tuto? Molotov! Daj sem! Kámo, toto bude jízda, podívaj sa na to, počkaj, ale kde som dal tú lekarničku? Tu si chcem zobrať. Dobre, tá dostala.
A zás ja, kámo, pozrie ma na vrav. No tak toto bolo hnusné od neho. Podrazák jeden. Tam mu to nevyplatí, pretože ja ten level prejdem, aj keď sa mu to páči, nebude. Dobre, dole, ďalší molotov, ďakujem. A už keď ho tu máme, spravíme to takto. Chytil sa? Chytil sa, fajn. A tento si zoberieme. Tu. Prečo nejde teraz oné čaky? We got weapons over here. Weapons, ale weapons nepotrebuješ teraz, keď tu všetko horí, šani, ale... Jeeeee, voľa ako dlho to horí, nemohol by si zišli. No a ten sa tam kde zbral, že toho som dal dole. Dole, fajn. Chlapci, a vy dvaja čo tu? Pozri, ak sa rýchlo postavil, aj tak sila. Aj tak rýchle lahol. Šmejt. Zad by som to bol skýdal ja. A tu všetko horí. Došli náboje. Kámo, to je jízda. Tu vecičky, pirule, ďakujem. A tie pirule by som si mohol dať, ne? Wow, jaký vostříži pohľad mám. Chudiaci roboši. Ty sa nedvíhaj, kolega, leží. Ukáž, čo si tu schovával? No molotov, no molotov nepotrebujem, molotov mám. OK, toto si zoberieme, troška plambáča. Máme všetko v pohode, alebo ideme ďalej? Kámo, Smoker. A ten sa schová tak, že ho nevidíš. OK. No dobro, už teraz kade? Tade to. Jedeme rovno za svietlem. Haló? Nie! Mám tak. Mám tak, som ja, taký fajný. Hop. Hop. Kurník, tam som sa zrúbal dole. Charger! Charger! Kde? Aj, sorač. Sorač! Tak, zombáci, pekne do ohňa. To sa to sakra flambuje. Kámo, Luis, ty si voľaký hnusný. Hlutý. Máme tu niečo? Á, to som mohol využiť. Vidíš, o tom som nevedel, že za mňa... Nevadí, nevadí. Počkaj. Tretia mŕtvolka, pine bomba. A počkaj, tu pine bombu by som to... Nerad to tam nechávam, tak to všetko využijem. Wow. Tomu sa poví tanec. Smiem prosiť. Zostal ležať. Kámo!
Tunílek! Počkaj, to nie je tunílek, to sú voľaké oné. A to všetko vyčistíme, nabité mám. A pri mojom safe house, hej? OK, začína tu byť rušno. Pomen úter. Sme tu všetci? Fajn. No. Čo tu máme, ukáž. Takže sa hýlneme. So this is really it? We're gonna run away to some island? So long world, good luck with all the zombies? No. Damn it, Zoe, we trusted Seda, we trusted the military. Kvázi, and they left us to die. You think they'll ever let us back in? We're on our own, kid. By time you started acting like it. A ideme, čaká nás nejaká bárka, tak to som zvedavý. Nie! Nestrieľaj do nich, nestrieľaj! Wow. Ale čo tu je, tak to tu nenechám. Kde to bolo? Do prdeli, ja som to minul zbytečne. Got it. Weapons here. Dole, fajn, to bolo do nohy, ale tak nevadí. To rozchodíš, kámo. A tomu to ani neuhneš. Pojad ma odcapalo zem. Však čo? Počkaj. A sakra. Kámo, tak toto som netušil. Nič, musíme zhrať. Ide horda? Odkal. Fajn. Hej! Kámo! Dobre, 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 dobre to bolo, dobre to bolo, páčilo sa mi to. Takáto menšia akcia. Počkaj, ale tu niečo vidím. Kámo, toto bude sranda. Milujem takéto náhodné one. Daj mi lekárničku. Ja, dobre. Už som si myslel, že som ich minul. No nevadí, teme na to. Haló? Ha, kámo. Ty za nich zďaleka strieľaš a oni nič netušia, nič. Aha, je to pekne! Kámo, aj Hunter dostal pse špisk. To prdeli aj tankom. A ešte táto plúvajúca špina. Ty koksu, to je ako odkál. Čo? To je ako... Jako čo bolo toto? Kámo. To je ako nechápem, čo sa tej deje hreš, ako ono to takéto zaujímavé nebolo. Nedobrý level design, zase neviem čo s tým robá, ale... Čo sa... A môžem sa mi... Daj mi, fajn, máme náboj, môžem sa zebrať tú druhú pušku, ale na čo by mi bola tá je len jednoranová. A tu nechcem, a z tohto auta sa ešte kadzí. Tam bol boomer. Táto plúvajúca lady. Kámo, len črevo palilo dole.
No nič, ideme tady, dámy. Počkaj. Nie. Jasné, klasika, som sa zamotal, nevadí, nájdeme cestu od tohto. Takže ideme tudy tady a... Kde? Haló? Haló, pomoc, dočkaj. Ja som sa tu nejako zamotal. Tady to je, tu je zombák mŕtvý. Kde si? Nie, to idem naspak. Jaj, vole, aké relevly, ty kokso, cesta je tak schovaná. Môže sa tu motať koľko chceš a... Aj tak za... Ty kokso! Takže už vynkať asi. Alebo nevím. Ale no tak. Aj, dočkaj, ja nevchod. Je, ja som jaký slepý, avšak išiel som okolo, že som ho nevidel. Vlasy. Nie. Ale narobil som tu menší brajk, ja? Nesnem tu brokovnicu. A inak, čo tak sledujem, tak nejako moc brokovnic je tu. Nejako moc brokovnic. Soráč, to nebolo v pláne. Fajn, aha, čo tu máme? Chlapci, po jednom! Netlačte sa, každému sa ujde. Pirule, ty si zoberiem, ďakujem, ty sa budú hodiť. Fáj, nabíjem si, lebo nemám nabité. Bo by som ja toto nadával. Á, počkaj! No kde ste, však som ho tam hodil srandu. To sú mantáci. Kámo, normálne sú tu že muchy. Máme to tu čisté? Kde? Kde si ty šmejd? Aha! A mi volá, čo o tom hovor. Počkaj, ale... Není sú tu ešte nejaké delikatesky, ktoré by som tu veľmi rád nenechal. Pretože ty to musíš využiť každú jednu vec, ktorá sa ti ponúka. A prešmejdiť všetko. A už ich tam tlčú. No takže teďko ideme. Tady je to. Kokso. To mi ho... Wow, to bolo cestné. A pozri, ten šmej dostal do papuly, aj taký skoro. Aspoň, že sú náboj. Skočí do papuly. Haló, vy čo ste tu mali diskusný kružok? Prosím pekne. Alebo jako. Počkaj. Tu sú náboje, ale ešte by som chcel... jednu záležitosť poriešiť. Hop.
Hey, here's a boat. No, Francis. Dole, dole. Dole, kamo to bolo do hlavy, dole. Ešte niečo tu máme, alebo už môžem pokračovať ďalej. Pozri, Hunter. Boomer. Kámo, koľko tých zombákov je tu ešte? Bola pekná hetka. Dobre. A ideme het. Teraz som si doplnil náboje, zase tam musím ísť, ja už tam nejdem. Dobre, o tu sa postarali, o tu sa postaram ja. Charger! Okej. Fajn. Let's go to the game. No dobré, ale kde teraz? Musím sa pozrieť na loďku, čo tu máme. Adrenalín, ten sa bude hodiť. Je tu niekto? Nikto. Takže ideme dál. A ja nemám už ani lekárničku. A život je len na 54. No tak to bude zaujímavé ešte. Kamulo, to bolo pekná hetka tuto, ďalšia. Asi si začne robiť čárky za to. Čavec! Máme tu niečo? Faj bomba, aspoň voláčo. Lepšie jak hrdzavým klincom do oka, no ne? No dobre, a teraz... A boomer od chrbta. No jasné, potom by si mal len flusanec v ksichte. Komu, jak mu luskla hlava. To chcem vidieť, to chcem vidieť, to chcem vidieť, to chcem vidieť. A kde lezú? Kámo, tí zombáci sú fakt blbí. Oni sa tlačili sem. Čau, holky. A čo som to tu našiel? OK, máme čisto. Asi chvíľačku zostanem tuto. No dobro, no, tak zase som dostal přespis. Kámo, ten dostal v lukte. Ja som bol lepší. No dobré, ale keď chceme ďalej pokračovať, asi by sme si to tu mali vyčistiť. A jak si to vyčistíme? Takto. A pozri, ze strechy idú smradi. Áno, toto som stev. Do prdeli tam. Kámo, mohlo sa mi toto stať? Mohlo sa mi toto stať, že som si plynovú fľašu odpalil pri sebe? Evidentne sa mi to mohlo stať. Pirule. Náboje, fajn. A tu ježibabu tu zazvučujem. Kde je? A prestaneš, preto si vypojám, že potrebuješ pomoc. Hunter, Boomer, one, Chucky, všetci dokopy, ty kokso. Lakovať je tu moc. A tu sa schovávate, vyšmej kamarát, ďalšia hetka.
Voláte mi Mr. Hetka. Kde je ta čarodejnica ta špinavá? Can we take this ship? You know how to pilot this thing, Francis. Reloading! Kámo, teraz toto bude záhul. Bravo here! Ajajajajajaj. Kámo, všetci z tej lode idú sem. No, jak divného sa utekajú. To je jak pozvánka na večer. A jaká akčná muzička. Ale vyhnali dobrý odtáto. OK. Ideme na tú čarodejnicu. Len tam je tá flusaca lady. OK, tá je dole. OK. Jacky, na Jackyho serem. Som vedel, že ohľade tá špina bude. A hneď bola za rohom, super. Škoda lekárniček. Luz, letel po vetri. Jak ti to dám? No, dobre, chcel som ti to dať. Nevydalo. Musíme chrániť Zoe, pretože tam má teraz najmenej a najbližšia lekárnička neviem kde je. Boomer, a ďalšia čarodejnica je tu. A samozrejme... Kámo, tak to mi ho vyndej. Dole, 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 dole. Kámo, dochádzajú mi náboje. Ukáž, kde je tá puška, daj mi to sem. To je tak na figu. Ale ja to kašlem, jak ťa môže hitnúť na len takú ďalku? A ďalší. Kámo, hitla ma na 3 metre, ja to môžem. Zaza. Ja tu chcípnem. Keď nenájdem voláku lekárničku. Kámo, tu je tá fajnová púška, teraz to bude kravál. Ale... Lekárnička. Aj, dáme si healing, jedna jediná lekárnička, kamaráde, tu voľaký. Slavé s tým healom, ale tak... Kámo, toto je puška, toto je puška. To je na figu, že ju nájdeš len 2 alebo 3 razy za rok. Jak? Jak ma mohol trafiť? A ešte tu tam boomer. Chucky. Tu máš na žiach Saulova.
Kámo, tá puška narobí kráva. No, Zoe, mala by si si dať healing, voľaký, slečinka, lebo nechceme ta tu nehať takto, že? Bill, dá sa tu jednu lekárničku. You know how to fish? Damn right I know how to fish, kid. Čo tu máme? Nie, ďakujem, ja si nechám moju obľúbenú zbraň. Ideme do prístavu, čiže dúfam, že tam nebude menší náser, lebo... Ale no tak vy mi kazíte radosť. Máme tu ešte niečo? OK, takže teraz tu budem... To bol nádherný moment. Kámo, trafil som ťa... Ťa do brucha nevadí? Si pohode? Ten vypučal. Toto si zoberieme. Neviem, jak ste sa tam dostali. Ale... Nie! Nie! Kámo, ja asi vím, čo budem musieť robiť. A vôbec sa na to neteším. Koľko ich budem musieť pustiť? 4? Aha, takže všetky budem musieť spustiť. No tak to mne poser. No nevadí, budeme tu mať menšie záhul, dámy a páni, teraz to bude adrenalín, ak si nejaké, dajte si niečo dobré. Ideme na záverečný funus. A pretože tí smralaví zombici nám to budú sa snažiť prekaziť, čiže typujem, že niektoré generátory bude musieť naštartovať 350 000 krát. Ale ja neskúsim utiecť. Mizni! Mizni! Au. Kámo, jak to, že tu zaučal celý tým? Tak ale uhni! Kámo, je toto možné? Aha, zas. Ty koksi, to jak je možné toto? Ty koksi, tak toto bola rýchla hra. No, ne. Takýmto štýlom to nepôjde. Kámo, aby ich vyfackal všetkých troch? To... Nie. Serem sa na zombíkov teraz a idem rovno na tie generátory. Idem rovno na tie generátory, ani sa nebudem s nima hrať, kolegovci to vybavia za mňa. Výborné. Jeden máme. Jdeme sa... Tak ale ani veľa rýchlejší, čo si vykračuješ, jak na 1. mája. No, fajn. Dobre, takže tady to. Je to musí troška ošťať. Ideme takto. Tam bude horda. Len tam prosím vás nezaučte, lebo mám šlak krafu. Na, tam máš, nažer sa. OK, to máme dva. Sorry chlapci, nemám teraz na váš čas.
Máme ďalší generátor. Aj náboje sú tam, jak? Výborne! Takto a ešte jeden. Let's go! Dobre, mám všetky generátory, alebo ešte jeden. Kamo! Na, zjedem to celé! Utekaj! Kde si? Výborné! Kámo, ten zežere nábojov. Ešte? Čo mám spraviť? Au! Aj smoker, henten! Ty kokso! Haló! Ja som tu! Tu visím! Díky! No nič, idem si olízať rany. Aha, už niečo treba spraviť. Mizím! Čavec! Máme to! Sme bezpečí. No si robíš prdel! Ja tam nejdem, ja tam nejdem. A pozri, pozri koľko ich tam je. Super! Kámo, tak toto nie. A ešte nemáš nabité. Ja tu zaučím. Ja tu zaučím. Kámo! Dávaj, odíďte! Odíďte! Zachránim vás! Do prdeli! Dámy a páni, tak to bol The Sacrifice, môj najneobľúbenejší level. Vidíte, zachránil som svoj tým, môj tým je zachránený, čiže ak sa ti epizódka páčila, vidíme sa pri ďalšej epizódke, kde príbeh pokračuje, čau!